Dobrý deň. Vážení priatelia, dnes sme zvolili tento tlačový briefing k incidentu, ktorý znova teda nejakým spôsobom ukázal, že policajný prezident Gašpar spolu s Kaliňákom nezvládajú niektorých policajtov, ktorí zasahujú voči bezbranným ľuďom. Som sa vždy snažil byť na tej správnej strane, na strane spravodlivosti. Nikdy som sa nesnažil byť sám vyšetrovateľom ani sudcom a vždy som teda chcel, aby takéto podobné zásahy, kde teda máme dva pohľady na ten zásah policajtov. Jeden pohľad, ktorý hovorí o tom, že ich zásah bol neadekvátny, nezákonný, a druhý pohľad častokrát policajného prezidenta alebo teda inšpekcie ministerstva vnútra alebo vrátane teda ministra vnútra, ktorý hovoril o tom, alebo tento pohľad bol o tom, že ten zásah bol adekvátny v súlade so zákonom. Vždy som sa snažil nájsť nejakú spravodlivosť tom a od prvého incidentu, ak si dobre pamätáte, od roku 2013, ktorý teda bol zásah v Moldave, som hovoril o tom, že ak chceme predísť takýmto pochybným zásahom, kde sú teda dva pohľady na to, čo sa tam udialo, musíme urobiť všetko preto, aby sme ochránili jednak tých, voči ktorým zásah je vedený, ale aj samotných policajtov, ktorí možno, že niekedy sú obvinení neprávom, a to jednoducho vecou. Aby každý ten policajt mal pripevnenú na svojom obdeve takúto kameru. Takúto maličkú kameru, ktorá naozaj nestojí veľa peňazí. Dnes takúto kameru možno má každý tretí, štvrtý človek, ktorý sa lyžuje v podstate po svahu niekde na slovenských svahoch. Dnes si videa vyhotovuje v podstate už aj školák na základnej škole alebo na strednej škole. Žiaľ, naši policajti dodnes takéto kamery pripevnené na svojom odeve nemajú. Napriek tomu, že policajný prezident Gašpar, aj minister vnútra, Kaliňák, nám to sľubujú už 3 roky. Sú o tom rôzne teda aj články, aj teda rôzne vystúpenia, či už policajného prezidenta, alebo aj Kaliňáka samotného o tom, že tie kamery musia byť pripravené. V 2013 roku prvý pochybný zásah polície voči ľuďom, ktorí žijúcim v osade v Moldave nad Bodvou. Druhý zásah pochybný vo Vrbnici, kde takisto teda polícia tvrdila niečo iné ako teda Rómovia. Dnes znova vieme o tom, že v obci Zborov v okrese Bardejov zasahovala polícia, ktorá, mali sme možnosť dnes vidieť, hlava nehlava bila ľudí, aj tých, ktorí možno neboli zúčastnení na nejakom konflikte. Vážení priatelia, dokedy budeme závislí na nejakých náhodných videách, ktoré vyhotovia ľudia, ktorí boli pri nejakom zásahu polície? Dokedy budeme závislí na tom, či nám odhalí video, napríklad zásah, keby nebyť videa, ktoré teda odhalilo zásah Tiefenbacha, Tiefenbach dnes bezbranné ženy byť aj naďalej. Nebyť videa, ktoré vyhotovili samotní policajti teraz z auta, keď teda kopali do tej bezbranné ženy, tak títo policajti naďalej kopú takéto bezbranné ženy niekde na ulici. Nebyť videa z osady, z obce Zborov, naďalej tento policajt by prišiel do ktorejkoľvek lokality, na ktorúkoľvek športovú udalosť, kultúrnu udalosť a bil by bezbranných ľudí bez ohľadu na to, či to je Róm alebo nie Róm. Minister Kaliňák aj Gašpar nás 4 roky klamú. Povedali, že budú kamery na odevoch, povedali, že ich odskúšajú a zavedú. Nie je to žiadna nejaká náročná vec. Sám policajný prezident v jednom svojom vyjadrení v roku 2015 po zásahu Moldave nad Bodvou, keď som ho ako aj spomocnec vlády pritlačil k tomu, aby naozaj v tejto veci sa už niečo udialo, povedal. Vyhotovenie zvukových a obrazových záznamov a iných záznamov na služobnej činnosti, zo služobnej činnosti nevnímam ako problém, legislatívny, ale technický. Čiže pán prezident povedal, že to je technický problém, čiže stačí zakúpiť kamery. Ďalej hovoril. Prezidium policajného zboru vykonalo analýzu technických prostriedkov, ako sú napríklad odevné kamery, ktoré môžu byť využité na monitoring služobnej činnosti polície. V súčasnosti sa pripravuje odskúšanie v praxi. To povedal 12.5.2015. Dodnes nevieme, ako teda, či to bolo odskúšané, či teda výstupy z tohto testu sú dnes použiteľné pre prax. A dodnes nevieme, prečo. Takéto video niekto vyhotovil náhodne, a nie je teda vyhotovené samotnou políciou. Pán Kaliňák sa vyjadril k tejto kauze tým, že sme videli polovicu videa. Mohol sa pochváliť vlastným videom, ak by ho vyhotovil. Máme iba polovičaté video, na ktorom je celé Slovensko videlo. Ako policajt Grobian sotil
bezbranú ženu, ktorá nebola zúčastnená na akomkoľvek konflikte v tejto osade. A tá žena spadla za príčením tohto grobiana. A predstavte si, že by sotil tento policajt koľkoľvek z nás. Ako by sme sa zatvárili. A 4 roky aj policajný prezident, aj Kaliňák nevyvrátili, že kamery teda nie sú potrebné v policajnom zbore. Všetci teda obaja tvrdili, aj po zásahu v Moldave, aj po zásahu vo Vrbnici, že tie kamery sú potrebné. Koľko takýchto zásahov bolo teda vykonaných, či už v osadách, alebo kdekoľvek inde. Kde odkiaľ teda nemáme žiadne dôkazy o tom, či naozaj ten postup bol zákonný, alebo nie. Ja som od kauzy Moldava nad Bodvou dal teda všetky tie kauzy, ktoré boli sporné, generálnej prokuratúre, aj inšpekcii ministerstva vnútra. Aj inšpekcia ministerstva vnútra, aj generálna prokuratúra, aj v prípade teda Moldavy nad Bodvou, či teda v prípade Vrbnice, povedali, že skutok sa nestal. Že všetko bolo v súlade so zákonom. Nebyť tohto náhodného videa, zrejme by sme od Gašpara aj Kaliňáka znova počuli, skutok sa nestal. Je na čase, aby tieto kamery urýchlene, teda mali policajti pri takýchto zásahoch na svojom odeve upevnené, aby snímali, či náhodou v policajnom zbore nemáme ďalších grobianov, ktorí budú byť bezbranných ľudí hlava, nehlava. Samozrejme, títo policajti, títo grobiani, robia zlé meno aj tým ostatným policajtom, ktorí naozaj možno chránia a pomáhajú. Títo policajti však nechránili a nepomáhali. Byli hlava, nehlava a chvála Bohu, že máme prvý dôkaz o tom, že to tak je. Dodnes sme si to mysleli. Dodnes sme to dali prešetriť v podstate inštitúciám, ktoré na to sú určené. Tie inštitúcie však povedali, že sa skutok nestal. A dnes však máme video. Škoda, že to video nevyhotovili samotní policajti. Máme iba náhodné video a verím, že nebudeme donekonečne závislí na náhodných videách, ktoré odhalia takýchto grobianov v policajnom zbore. Dnes sme zverejnili štvrtý realitný podvod ministra vnútra a pri ňom sme prišli približne o 4,5 milióna eur. Inak povedané, minister vnútra nás okradol o 4,5 milióna eur, lebo neurobil obchod tak, ako dobrý hospodár urobiť mal. Za 4,5 milióna eur takúto kameru dnes ešte aj s jednou záložnou niekde v skrini mohol mať každý jeden policajt. Čiže nie je to otázka financií, lebo financie sa rozhadzujú z nášho spoločného. Zároveň pri tomto prípade sa krásne ukazuje, ako nekonečne Slovensko potrebuje nezávislú políciu. Ako ďalej nemôžeme fungovať systémom, že vlastne políciu kontroluje inštitúcia, ktorá je podriadená tomu istému človekovi, a to je policajná inšpekcia. Čiže Kaliňákovi je podriadená polícia, aj policajná inšpekcia, čiže sami seba sa kontrolujú a potom veľakrát, keď nie je takýto dôkaz, sa na konci povie, že skutok sa nestal. Robert Kaliňák s policajným prezidentom nám 4 roky sľubujú, vždy ako reakciu na Peťa, že budú kamery. Keďže po 4 rokoch kamery nie sú, dnes páchateľmi tohto útoku na bezbrannú ženu je Robert Kaliňák a policajný prezident. Lebo títo ľudia, namiesto toho, aby splnili svoj sľub, naďalej zabezpečujú možnosť, aby si, keď niekto má trošku menšie IQ a trošičku viacej agresie v sebe, aby si svoju zlosť vyzúril na bezbranných ľuďoch. A chcel by som dať kontrolnú otázku všetkým ľuďom na Slovensku. Aký ste mali pocit, ak sa pozeráte na toto video, kde policajt sotí do bezbrannej Rómky od chrbta a zhodí ju na zem. Keď vidí, že padla, ani jej nepodá ruku, ani sa jej neospravedlní a ide ďalej. Ak ten váš pocit je, že však im treba, sviňám jedným cigánskym, tak ste páni a dámy rasisti. Ak ten váš pocit v takejto istej situácii, ak by to bola vaša matka, ktorú by takto hodil od chrbta a zhodil by ju policajt na zem, by bol, že to nie je fér, to si nezaslúžila a to nie je spravodlivé, tak ste rasisti. My nemôžeme dovoliť, aby niektorí chorí jedinci kazili meno celej polícii. 9 z 10 policajtov je čestných chlapov. Ale to, že Kaliňák miesto toho, aby tým ľuďom dal kamery, aby neboli pochybnosti, lebo aj tie pochybnosti škodia samotným poctivým policajtom, a miesto toho on si robí biznis s Baštrnákom alebo svoje realitné podvody, tak potom v podstate kazí meno všetkým aj tým čestným policajtom.
Takže vyzývame ministra vnútra, aby konečne prestal robiť kšefty svoje realitné a okrádať nás, aj policajného prezidenta, a aby bezodkladne zaviedli kamery, ktoré sú úplne normálnou súčasťou policajného vybavenia v demokratických krajinách. Pán Polák, vtedy, keď sa hovorilo o tých kamerách, to sa skôr týkalo tých pátracích akcií, ktoré boli v rámci akože kuklačov, ktorí chodili do osád, a tam sa vtedy hovorilo, že oni by mali mať kamery. Čiže vy žiadate, aby každý policajt mal takúto kameru? Lebo toto boli normálne PMiečky, či ako sa to volá, proste tá pohotovostná jednotka, ktorú zavolá niekto a je v okrese akurát. Čiže vy chcete, aby aj každý policajt na hoci ktorom výjazde mal tú kameru? Ja som presvedčený o tom, že ideálny stav by bol ten, aby každý ten policajt bol vybavený takouto kamerou, aby sme mohli vlastne usúdiť, či jeho zásah bol alebo nebol adekvátny alebo zákonný. Naozaj to nestojí veľa peniazy. V prípade samozrejme takýchto patracích akcií títo ľudia musia byť vybavení takýmito vlastne zvukovo-obrazovým vlastne technikou, aby teda bol vyhotovený zvukovo-obrazový záznam. Čiže som presvedčený o tom, že pri týchto akciách musia byť vybavení policajti takouto technikou, aby neboli pochybnosti o ich zásahu. V každom prípade, ak je dôvod vlastne zasahovať v osade, nikdy som nehovoril o tom, aby nezasahovali policajti v osade. Aj ten zločinec, ktorý v osade sa nachádza, musí byť potrestaný. Či už je to zločinec v osade, alebo teda či je to policajt niekde v uniforme. Ak teda spáchal trestný čin, musí byť za to potrestaný. Avšak musíme mať dostatočné páky na to, aby sme zistili, či ten zásah bol adekvátny alebo nebol. Častokrát vlastne sme svedkami toho, že tie zásahy v osadách sú diskutabilné. Ak chceme predchádzať takýmto diskusiám, ak chceme predchádzať takýmto pochybnostiam, je nevyhnutné, aby takéto zásahy boli pod dozorom týchto kamier. Čiže som za to, aby všetky takéto zásahy boli v osadách vykonané pod dozorom kamier. Druhá vec je, vy ste boli rómskym splnomocnencom, takže asi budete do toho trošku lepšie vidieť. Nepochybne je to náročné prostredie, v ktorom pracujú aj zdravotníci so sanitkami, aj policajti. Školia sa nejako policajti, pomáha im niekto, aby vedeli pracovať v takto náročnom prostredí, keď ste vy boli splnomocnencom? Robili ste nejaké takéto podporné programy? Pretože ja keď sa rozprávam s ľuďmi v regiónoch, ktorí zasahujú v osadách, tak oni stále hovoria, že sú v tom sami a že nikto im vlastne nedáva žiadnu pomocnú ruku. Bohužiaľ, v policajnom zbore máme iba zo pár ľudí, ktorí sú na to prípravní, na prácu s romskou komunitou. Máme, tuším, že okolo 300 takýchto policajtov, ktorí sú prípravní na prácu s romskou komunitou. Ale takíto policajti typu vlastne toho človeka, ktorý sotil túto rómsku ženu, títo nie sú pripravení v podstate na prácu s touto komunitou alebo s ktorýkoľvek inou komunitou. Bohužiaľ, evidentne tie posledné kauzy neadekvátnych zásahov polície vlastne hovoria o tom, že do policajného zboru príjmame aj ľudí agresívnych, ktorí nezvládajú svoju prácu, a teda nie sú psychicky pripravení a odolní vykonávať svoju prácu. Toto odhalili posledné kauzy. Nebyť náhodných videí, ktoré teda boli vyhotovené inými ľuďmi ako samotnými policajtami, dodnes takýto groby ani v policajnom zbore pracujú a robia, aby kazili meno ostatným policajtom. Čiže v súčasnosti nie každý policajt je pripravený na prácu s romskou komunitou. Preto je na mieste otázka, prečo zatiaľ policajný zbor práve v regiónoch, kde je vysoká koncentrácia napríklad rómskych občanov, nerealizoval aktivity na to, aby viacero policajtov, väčšie množstvo policajtov bolo pripravených práve na prácu s touto komunitou. Ja možno len tak na margo tých kamier, ja si osobne nemyslím, že úplne budú riešiť celý tento problém. Z môjho pohľadu je možno problém skôr v tom, že tí policajti by sa mali vedieť slušne správať aj bez tých kamier. A keď došlo k napadnutiu tej ženy, tak či je tam tá kamera, alebo nie je tam tá, alebo teda spacifikovaniu tej ženy, ktorá tam nič nerobila, tak je to problém asi niekde inde, nie v tých kamerách. Samozrejme, tie kamery by mali dokumentovať celý ten priebeh, ale už je to o niečom inom asi. Som k tomu iba, že jak sa pri zlodejinách hovorí, že príležitosť robí zlodeja, tak aj v tomto prípade, ak policajt vie, že ten jeho zásah nikto nemonitoruje, tak dá voľný priebeh svojej agresii. Ak vie, že si ma buď monitoruje druhá strana, alebo ja mám svoju kameru, ktorú ten záznam musím odovzdať,
tak dá si pozor aj na tú svoju vlastnú agresiu. Alebo si povie, že keď ja si tu nemôžem buchnúť do niekoho alebo zhodiť bezbrannú ženu na zem od chrbta, tak ani v tej polícii nebudem fajn. Jednoducho nám to pomôže vyčistiť tú políciu. A treba si uvedomiť, že tá kamera pri policajnom zásahu, či už by to bola nejaká špeciálna jednotka, alebo to bol dopravák, akýkoľvek vlastne zásah policajta, tak nechráni len tú druhú stranu, ale aj samotného policajta. Veľakrát to sú stovky problémov udaní z tej druhej strany, v podstate aj od páchateľov, že ten zásah policajta nebol adekvátny. Ak raz tam tá kamera bude, tak to chráni aj toho policajta. Nebude musieť chodiť vypovedať niekde na inšpekciu a naťahovať sa a dokazovať si slovo proti slovu, či bolo alebo nebolo. Čestný policajt nemá problém s kamerou. Čestný. Na druhej strane takisto nemá problém s kamerou. Páchateľ na jednej aj na druhej strane problém budú mať a budú hľadať cestičky, aby to tam nedali. Ešte ak môžem, Miro Kohutová, Trojka, dobrý deň. Vyslovene technicky pre ľudí, aby si to vedeli predstaviť, takáto nejaká kamera, ktorá by spĺňala tie technické parametre a mohli by ju teda nosiť policajti na uniforme, v akej cenovej hladine by sa to mohlo pohybovať? Tie kamery sa dajú pri kusovej, keď si niekto z nás chce kúpiť, tak to je otázka 200-300 eur. Možno nejaká špeciálna, neviem, nejaká odolná, pre policajtov bude stať 500 eur. Stále v porovnaní s tým, čo napríklad dnes sme iba jednu jedinú zlodejnú Kaliňakovú zverejnili, tak to sú, ako môžeme mať za to, tisícky takých kamier. Čiže to je zanedbateľný výdavok voči tomu, čo ušetríme. Lebo to sú naozaj, to sú behom roka, to môže byť rátané možno 1000-2000 sporov, navzájom sa obvinujú policajti z útoku na verejného činiteľa tých druhých ľudí, ľudia zase z útoku policajtov voči ním, zbytočné papierovačky, zbytočné naťahovačky, zbytočné mzdy a hlavne tí ľudia potom nemajú pocit, že žijú v právnom štáte. Lebo keď sa takýto zásah udeje, nie je z toho žiaden záznam. A nakoniec vidia, ako Kaliňák predstúpi s Gašparom a povedia, že skutok sa nestal, tak klasicky z ich strany, tak tí ľudia prestávajú veriť v štát a utiekajú sa k extrémizmu. Akéhokoľvek extrémizmu. A tam majú, však samozrejme, že policajti nezoberú najrastnejšie, ale majú tie kamery tie ako od 45 do 500 eur. Takže... Ja teda chcem ešte uviesť, že nie sme, že máme vo svete rôzne krajiny, ktoré teda, v ktorých policajti na svojom odeve majú pripevnenú kameru. Dokonca aj v Českej republike jedna z mestských polícií v Ostrave teda takúto kameru majú. U nás, ako sme teda, ako nás minister Kaliňák aj Gašpar presvedčajú, nie je to legislatívny problém, je to technický problém. Naozaj stačí teda nakúpiť tie kamery. Od 2015. roku nám hovoria, že ich odskúšajú a zavedú. A my sa pýtame, prečo nás klamali, prečo takéto kamery dodnes v podstate nie sú pripevnené na odeve policajta. Dokedy budeme závislí na tom, že ľudia budú náhodne vyhotovovať nejaké takéto záznamy, z ktorých potom my zistíme, že naozaj v policajnom zbore máme ľudí, ktorí kazia meno ostatným dobrým policajtom. A ešte raz iba pripomínam, neby tohto videa, tak by zrejme Gašpar s Kaliňákom tvrdili, že skutok sa nestal. Že postup tohto grobiana policajta bol v súlade so zákonom. Chvala Bohu, že takéto video bolo vyhotovené, inak by sme teda aj dnes počuli, že skutok sa nestal. Ja možno nakoniec iba zopakujem tú rečníckú otázku, ale to taký lakmusový papierik pre každého z nás. Ak sa komukoľvek z nás zdá, že je fér, aby policajt hodil bezbrannú Rómku od chrbta o zem a nedal jej pomocnú ruku a následne nezdvihol, že to je fér, ale v prípade jeho vlastnej matky by to fér nebolo, tak je rasista. A potom by sme sa mali sami, my, tí, ktorí si takto zodpovieme túto otázku, dať liečiť a zamysleť sami nad sebou. Ďakujem veľmi pekne, že ste prišli.